To dá. Viete, ja do piči, čaute. Nie s nami? Idem, rozkopem. Ešte raz do toho kopneš. Tak. Budem s tebou. Vyjebať do piče? Chcem mu Nechal rozkopem. sa. Vieš, do piče a záležne budem mať kamarátov 30 eur. Adi, Záležne budem mať kamarátov 30 eur! Ty skurvisen! Normálne! Adi, Nevidím, aj Adi. Ešte raz zahučíš, nejdeme s tebou v more. Nebrať pojebať. Nebuchaj do toho auta. Nebudem. Nebuchaj do toho auta. Adi, Nedá sa rozprniť ani tvoje má. nechaj tak. A to mi to dá. Ahoj, Adi. Jed na to, Adi. Vidíš, Rušky sa už na teba vyjebal. OK, ja už to jedem. Ešte spravíš jednu vec, tak vyjebem sa aj ja. Dobre, soda, Adi. Soda. Vážne. Áno? Nechcem ísť do piče. Ja som to neodjebal, ja som to iba posunul. Vieš, že tu všetci dávajú takto. Ja mu to otočnú. Ne. To máte mi vyhovaja. Aj nie. Adi, nevymýšľaj pičoviny. Není otvorené. Rušky, Rušky. Čakaj. A čo? Sobot. Tejto žebke a fajnovo. Dostanem sa von vtedy, keď už budú prázdniny po piči. Ja som naožený, ale čau môj. Piče, keď má piču. Večerka. Predstav, že by si odložil zrkadlo nejakým oným kekasatým, čo majú radar. Tak by si bol v piči, Adi. Najväčšie. Takže nevymýšľaj pičoviny, dobre? Adi, Celému radu. ne teraz. Adi, Dobre, ja vím. nevymýšľaj pičoviny. Oni tam majú normálne. Môžeš to opluť, bar, čo, ale... Adi. Môžeš to opluť, bar, čo. Ideme do Santrope. Nejdeme do Santrope. Poď do Santrope. Adi, Poďme do Santrope. no, tak choď. Je. Ideš? Áno, dobre, tak choď. Čo tam? Tebe? Nemám ani haliara. Eba, nejím do Santrope. Fuj, to je hnusný podnik, nenavidím ho. Sračka, ty kokos. Odkedy tam zavraždili Slováka, nejaký pojebaný Chorvát, tak im do piče. Adi, Chcel Santrope, Adi. tak to mi opísal. vieš, komu to bolo? Neviem. Polivovi. Vážne? No. Lebo ja som nasadený detektív. Polivovi to bol. To vážne? No. A môžem byť rád, že nezastrelili iba. Lebo toľko chybalo. Ten chlapec bol jeho kamarát, ne? Ne. Ne? Ne. Čiže tak to nevím, dostal na piču. Poznali sa, on ho oblil minerálkou. Ale to je Začala sa bitka a zastrelili ho. A ten čurák, ten nemal nič spoločné s ničím, ne? Prečo ho zajebal ten skurvisín? No lebo Ivica je jebnutý. No, je moc. A je tu už není v tom tejto republike. Už že? není. To už je to. No počkej, je, ale vypral sa, že není. Ale je. To je tu na ten naše. Musel zabiť. Len tak. Nezabil sa či tebe? Ne, musel zabiť typka len tak. Tak vidíš to, no. Ja neviem. Ide to zla. Však on na nič nemal do piče.